sa voľby chystajú. Dingy bom, Ľudia odsupevajú. dingy bom. Kunda sem, kunda tam, Koko tu i koko tam. koho teraz voliť mám? Dingy bom, Krajina je v rozpade, dingy bom. Má debilka vo vláde. Dingy bom, každému to Furuje. väčšina z nich Petuje. tak Parlament funguje dingy bom. Drogy, toxic, ferritin. každý jeden deň. Ríšo Boha, zatvor školy, ty plešatý geň. vybehnime s kumbálov, na homosexuálov. dajme im do análov. Dingy bom, Boris nám dá k peniazom z knížky Šekovej. Nohavičky poslankyne Ciganekovej. To sú strany, oh my god, idem radšej na záchod. Boha sežu na národ! dingy bom. Life? Oh no. Can I go?